Spoločenskú sálu hotela Sun ovládli v poslednú adventnú sobotu ľudové pesničky a vianočné melódie. Na spoločnom koncertnom podujatí sa predstavili známe osobnosti dýchovej hudby Olga Baričičová a kapela Žadoviaci. Návštevníci sa v úvode mohli započúvať do melódií, ktoré populárna holíčanka zaspievala s Lukášom Prajkom, sprevádzaná hudobne i spevácky Ludvíkom Čihankom. Od moderátorského mikrofónu sprevádzal programom Ľudomil Kuba, ktorý koncertný podvečer osviežil vážnym i humorne ladeným slovom. Na svoje si prišli aj milovníci dýchovej hudby Žadoviaci. Pod vedením kapelníka Ladislava Svobodu so solistkami Lenkou Královou, Olgou Baričičovou a Miroslavom Surkom a Štepánom Machalom zahrali a zaspievali časť zo svojho bohatého repertoáru. Žadoviaci sú na hudobnej scéne už plných 6-10 ročí. Za ten čas vydali viac ako 20 hudobných albumov. Ten najnovší nesie názov U Kyjova a kapela ho vydala pri príležitosti okrúhleho jubilea. Nové CDčko, plné vianočných melódií s príznačným názvom Vánoční hviezda, vydáva v týchto dňoch aj Olga Baričičová. Obidve osobnosti, ktorých spája 20-ročné spoločné účinkovanie, počas koncertného podvečera slávnostne uviedli do života tieto najnovšie CDčka. Svojim priaznivcom tak venovali symbolický vianočný darček, ktorý si ako prvý mohli vychutnať účastníci predvianočného koncertu. Tíše.